V priestoroch Mestského kultúrneho centra sa 18. októbra stretli klienti z 22 sociálnych zariadení z Trnavského, Trenčianského a Banskobystrického samosprávneho kraja na podujatí s názvom Na krídlach anielov. Piatý ročník akcie Na krídlach anielov, ktoré je určené pre osoby s mentálnym a zdravotným postihnutím, už tradične organizovalo Združenie Nádej z Ladomerskej Viesky a občianske združenie Milan Štefánik v spolupráci s mestom Žiar nad Hronom. Program 5. ročníka otvorila Zuzana Kucejová, keď precvičovala zumbu a mnohí sa k nej pridali. Benefičný koncert Na krídlach anielov ponúkol plným priehrštím bohato zážitkov, veď prišli spievať Zuzana Smatanová, Noc za deň, Zóna A až Čech Midi Rabikat. Podujatie moderoval Roman Bomboš. Ani tento ročník akcie Na krídlach anielov si nenechal ujsť poslanec vyššieho územného celku a viceprimátor Žiaru Ladislav Kukoli, ktorý zastupoval primátora a poslanca Národnej rady Petra Antala, ktorý nad týmto ročníkom prevzal záštitu. Treba sa určite poďakovať a vysloviť uznanie a úctu organizátorom Združeniu Nádej z Ladomerskej Vieske, občianskému združeniu Milana Štefánika, ale aj mestu Žiar nad Hronom, že zorganizovali pre túto skupinu klientov toto skvelé podujatie. Poďakovanie si zaslúžia aj všetci umelci, ktorí dneska tu prišli a sú veľmi kvalitní, aj zahraniční. A ja verím, že dneska sa vyčarí úsmev a ich skrička šťastia v očiach týchto mentálne postihnutých a že budú dneska mať svoj krásny deň a budú spokojní a zabavia sa dobre. Okrem profesionálnych umelcov si vystúpenie pripravili aj klienti a zamestnanci zariadenia z Ladomerskej Viesky. Že jednou z kompetencií samosprávneho kraja sú sociálne veci. A ak sa sociálna komisia robí dobre, aby tu bola pre ľudí, tak sa týchto akcií musíme zúčastňovať. A keď aj nie finančne, tak aspoň podporovať týchto ľudí morálne. Našou prítomnosťou, rozprávaním sa a možno aj vypočuť si ich problémami, ktoré majú obrovské. Na chodbe okolo hlavnej sály boli pripravené sprievodné akcie. Každý si mohol vyskúšať malovanie horúcim voskom, uplieť si košík, malovať na tričko či na plátno, ozdobovanie sádrových odliadkov či dať si namalovať tvár. Naša škola sa zúčastnila tohto benefičnej akcii a spolu s kolegyňou, s klientami si kreslíme na plátno. Čo konkrétne si teda kreslíte? Sú to rôzne výkresy, námety, či sú to zvieratka, srdiečka, veľa je slniečkov a srdiečka. Ako sa im darí? Veľmi dobre, sú veľmi šikovní. Ja som Dušan Bitera, ja som došiel z Novej Bane a ja som kreslil mojej bývalej spolužiačke Sávke, dokonca sme už aj frajeri, proste som jej kreslil obrázok, aby sa potešila. Ako sa ti darilo, išlo ti to? Išlo mi to, darilo, som sa snažila, proste vydarilo sa mi. A kedy ho daruješ? Keď prídeme na novú baňu. Dobre, a čo je na tom obrázku? To je srdiečko, obláčik, slnko a moje meno a jej meno. Pre všetkých bolo pripravené aj občerstvenie. Napríklad kofulu im točil Samo Baran zo Žiarského gymnázia. A čo vy hovoríte na túto akciu? Podľa mňa je to celkom super. Títo ľudia si to fakt zaslúžia, si myslím. Ako sa vám tu páči? Dobre. A čo sa vám najviac páči? Všetko. Čo sa vám páči najviac? Tá hudba. A akú hudbu počúvate doma? Ja dýchovku. Čo sa vám najviac tu dnes páči?
Hudba, hudba na všetko, čo treba. Čo sme zancvičovali, teraz je tance a hrali na gitare. A vy hráte na nejaký nástroj? Na gitaru. Väčšina sa zhodla na tom, že hudbu a pesničky majú radi. A tie mohli od známych slovenských interpretov na akcii Na krídlach anielov počúvať celý deň, a to až do večera.